Takže čaute ľudia, máme tu dnes ďalšie video. Dneska si odohrajeme jeden zápas, ktorý dúfam, že konečne vyhrajeme. Nie tu, ale v challenge mod. Tu 97, áno, odohrajeme si to. A ukážeme si rovno aj week 2, dajme tomu, Ballon d'Or. Ja som toto ešte nerobil. Tu som si vybral hornú cestu. Tu bude Dalglish aj Donnarumma. Tu dole to neviem, jak sa číta. A Van de Beek. Takže tak. Intre, tu sa asi nič nezmenilo, iba predtým bol Müller a Best a teraz je Baggio a Van Basten. Tu je toto sme si pozreli v Rewards, sú stále, si môžete teda zobrať týchto tu dvoch, alebo coiny, pack, 1000 gemov a 1 000 000 coinov, alebo, čakajte, no jedno z toho asi neviem, a Mascherana. A tu ešte je pack za 20. A tu, keď podľa toho, koľko ich máte, tých lístkov, pointov, tak podľa toho dostanete odmeny. Za 3000 dostanete 1 000 000 coinov, za 7000 dostanete 2 milióny coinov a 2000 gemov, za 10 000 dvoch Mascheránov a za 15 000 Golden Glory. Bože, neviem po anglicky hovoriť. No, tu je week 1, to asi každý vieme, a week 2 je tento, takže je tu Cristiano Ronaldo, bombové staty, takisto Baggio, takisto aj Van Basten a takisto aj Rodri, akože nabombené karty Kaka, tiež akože fúha, ale nechápem, prečo Ronaldovi dali LVčko, mohli mu dať STčko, takže tak. A tak to bol week 2, no akože nič také sa nezmenilo, iba rewardy. Dneska som otváral extra pick, teda extra time, bože. No a padla mi 99, tak som ju predal za nejakých 17 miliónov, tak nejak. Mám 252 miliónov. A takto vyzeral môj tým. Dosť som ho opravoval. Saulienovi, Matuidi, Kiminje, Koulibaly, Guardiola, Mane, to bolo v minulom videu, a Alvarez. Akože také zmeny, cikokos. Máme Camposa, Viniciusa, Casiasa, hej, všetky tieto karty stále mám. A rovno sa môžem pozrieť, či nemám náhodou nie toto. Tu či nemám hráčov a mám len dvoch voľných. Takže asi nič, ale keby sme urobili toto, no tak by sa to aj dalo, ale ne, lebo na to by som potreboval týchto, takže nič z toho dneska. A pôjdeme si odohrať ten zápas, otvoríme a to je asi tak všetko možno, neviem, ale asi to bude všetko. Pack som dneska asi otváral, hej, ale padol sa mi zdá 99 Suárez, takže som ho dal do exchangeu, do extra time a vlastne potom som otváral extra time. No, takže odohrajeme si ten zápas, jeden, otvoríme a nezabudnite robiť tieto tu veci Black Friday, lebo tam dostanete 7000 gemov, dvoch Mascheránov a 6 miliónov coinov. Bude to aj zajtra, ešte dneska to môžete urobiť a rovno aj zajtra. Aj toto 97 môžete teraz urobiť. A je tam aj v tomto 93 plus až 90, až 105. Takže aj z toho, a to je tradable, ale toto 97 až 105 tradable není. Takže to je skús smola. No takže poďme si to otvoriť. No, odohrať a tak otvoriť. Aký je stav? No 2-0. Skúsim. Ako hraje sa mi o dosť lepšie teraz. Saul je strašne OP, podľa mňa, lebo má 101 shooting, takže akože vyhovuje mi to, jak sa to nadáva.
Alvarez. Aj Alvarez strašne dobre hraje. A toto bol faul. Alvarez, dám to na Saného. To rozohrám. Kiminže, skúsim strelu, nič. Koulibaly, dám na Milita. Skúsim to tu nejako urobiť. Skúsim finesu. Jaj, teč. To by možno bol gól, ale neviem. Ale máme roh. Dám to na blízko na Alvareza. A Hernard... Nejak sa hovorí mu. Fernandes, nie. Hernandez, nie. Enzo Fernandes. Dajme tomu, že Enzo Fernandes. Budeme mu hovoriť... Enzo mu budeme hovoriť radšej. Prečo sa mi to stále tak laguje, keď natáčam video? Nechápem. A inak ako sa máte? Lebo ja v pohode. Keď to vyhráme, tak budem v pohode. Neviem jak vy. Takže tak. A keď tak sa, neviem o čom sa mám rozprávať s vami, keď hráme ten zápas, ale najmä tomu, že akú hru by ste ešte chceli, lebo okolo FIFA je dobrá, hej, každý vieme, ale proste, že ako by ste chceli, bo hral som Brawl Stars, mám možno 10 000 trofí, málo, len trochu som to hral, ma to veľmi nebaví, som začal hrať FIFU. Takže tak, ale keď chcete, môžem dať aj pár videí z Brawl Stars, alebo neviem z akej hry. To len podľa toho, že čo vy budete chcieť rozprávať, neznám už. Dobre, ale teraz dobrá akcia. Saul, nice, gol. Ale nechápem, prečo sa mi to tak laguje. Kamarát mi píše. A toto Vanessa, to není moje, to mi vyhadzuje, chápete, Snapchat. Nic si nemyslíte. Dobre, takže 2-1. Prečo mi teraz píšu? Dobre, nechám to tak. Teraz a dostaneme gól. Super, kvôli Adamovi som dostal gól, super. Skúsim toto ešte nejak vybombiť, no. Nie sme na Ukrajine. Dobre, to bol hrozný vtip. To vtip nebol. Vtip bol? Neviem. Usúďte sa mi, Milito. A je tam, jaký vinklík more. Si koky more. Nice. No, takže, ako som zachrypnutý. Ešte stále som chorý. Ja nechápem, jak môžem byť stále chorý. Ako nie som že chorý, ale proste stále mi idú sople a stále kašlem a stále ma bolí hrdlo a ja už neznám čom. Ale akože do školy chodíme toto všetko a bude polčas o nejaké 3 sekundy a tak o 0,5 sekundy. Takže tak. Hej, a keď sme tak u toho, neviem u čoho, to je jedno. Proste mám 252 miliónov, hej. A chcel by som nejak vylepšiť kus tým, ale neviem ako. Akože, lebo nechcem úplne utracať, ale tak ako, ešte chcel by som niečo, ale tak do nejakých 150 miliónov. Ale tak do 200 miliónov, keby ste niečo našli, nejaké dobré niečo. Bože, to ja neviem hovoriť asi. Dobre, to je jedno. Takže tak. No, to je proste niečo tak 200 miliónov, hej. Dobre, Mané. Matuidi. Alvarez. Skúsim to streliť. Alvarez, gol, 3-3, dobre. 59. minúta a teraz to musíme nejak utiahnuť a dať ten jeden gól a potom už len betonovať. Chápete? A mohol by som takedy urobiť aj z Fifi, ale aj FCčku, ale ako nie na mobile, ale aj tak. Na tomto mám Nintendo, ale neviem, ako by som to urobil, lebo neviem, či tam sa dá nejak nahrávať obrazovka. Jedine, keby som to pripojil na telku, a tak by som to robil, ale neviem. No proste dávam anketu asi. A vy už rozhodnete, že čo chcete ešte.
Takže tak, Saul, Sané, Saul, Alvarez sám pred bránou a 4-3. Alvarez je strašne OP, však aj proti Sparte nedal gól z priamaku. No viem, že dal 2 góly, ale neviem aké, zdá som, že jeden z priamaku. Ale úplne sám tam bol, už len stačilo proste zakončiť cez Sanchez chytá v Chelsea, asi hej, tak cez Sancheza. Kepa tam už není, ten je v Anglicku, ale neviem akom klube. Kepa som povedal, nie? No, Kepa je niekde preč v Anglicku. A tento Mendy je v Saudskej Arabii, nie? Nemyslím ľavého obrancu, myslím brankára. Mendy. Takže... Militao. Stále nepoviem Milito, ale Militao. Ja si ich strašne, nie že milím ako vzorov, jak sa to povie, vzhľadovo, ale proste Milito a Militao. Chápete? Proste to je boom. To sa nedá rozlíšiť proste. No dobre, je Petri, tak to už len tak dám, že branu. A nejak to len tak pohrajem. To je jedno proste. Ako nechcem úplne, že proste len tak toto, ale ešte túto akciu, ale len tak si asi budem prihrávať, alebo neviem. Zase Alvarez proste sám. 6-3 proste. Sme prehrávali 2-0. Kebyže toto je v skutočnom futbale, tak sa tomu hovorí, že premena roka. Bože, ja som taký glupý a rozprávať neviem. Jak sa to povie? Neviem, jak sa to povie. Čo ja viem? Otočka roka vo futbale. Asi tak, dajme tomu. Otočili sme proste 2-0 na 6-3, čo je pre mňa veľmi dobré, ale to kde nahral to ten... Ale stále Mané, skúsim to tam natiahnuť finesou, a skoro. Presne tak, Robert Sanchez chytá v Chelsea, takže mal som pravdu. Alvarez, tak to bolo tesné. A to dosť tesné. Skúsim dať na Saula. A skúsim tam dať power shot. Dobre, tak hambím sa. No, Saul by sa mal hambiť za tú strelu, nie ja. Aj keď ja som mu ju nakázal. Dobre, nechaj tak, proste som netrafil bránu s power shotom. Aj keď má 101 shooting, tak neviem, ako má presnosť 0, koľko? 2? Tak ten by sa nehovorím. No, poďme. Ballon d'Or. A je to Aubameyang. More, kebyže sme nejakých, 5 rokov, no, 5-4 rokov dozadu tam more má takú kartu, ale aspoň King. Toho predám. Toto nerobím teraz, sa mi nechce. No, takže tak, idem ho predať. A bomba. Idem ho predať Kinga. A ešte sa poviem do Exchange. Či niečo nemám náhodou. Čo by som tam mohol dať? Aj toto sú moji hráči. Dobre, idem do... No, som mi predal. No, more, tak mi odídem a zrazu... Bum. Tento červená bodka. Inak ten Rodri je strašne drahý. Proste 100, 2,99. Takže takto, kebyže veľmi chcem, tak to robiť nemôžem, lebo ja mám 100 ale no proste vylepšené, no ale tu 99 bum bum, jeden mi chyba, bum, dobre, nezrobil by som to dobre, nezrobil by som to, tu asi nič, ne, či čo, čang, dobre, tu asi nič, a hej, či sa chcem pozrieť, že akí sú noví hráči v TVT Team of the Week. Yes. Tým týždňa. Takže Valverde, Wirtz,
nikto taký. Mohli by dať viac ako 99, lebo ja už proste nepotrebujem 99. Ja v týme asi nemám nejakú 99 vylepšenú. Lebo, počkajte, pozrieme sa. Mane je 102, 101 a hej, mám Saného, vlastne on bol 99. Super, ja mám jednu 99 vylepšenú v klube. Takže tak, dobre, takže to bude z dnešného videa všetko, takže čaute, vidíme sa od ďalšieho videa, ale ešte predtým, prosím vás, dajte odber, zdieľajte to kamarátom, ktorým by sa to mohlo páčiť, môj content, aj keď, no takže tak, a zdieľajte, dávajte odber, like, môžete mi napísať do komentára, čo by som mohol vylepšiť v klube a vidíme sa.